začiatku mi jedna žena hovorí, že modlí sa za nás. A ja hovorím, že na čo? Že aby sme boli normálne doma. Vidíte, ako je potrebné pomazanie aj na to, aby sme doma vedeli normálne žiť, lebo prichádzajú situácie, to je jedno, či máš malé deti, alebo veľké deti, alebo si sám, ktoré ťažko zvládame. A potrebujeme byť normálni podľa Božej normy. Som jej povedal, ak Boh dá, budem sa modliť, keď nie, nebudeme niečo vyvolávať, alebo niečo také. Dobre, ďakujem, Betka. Takže chalani, môžete to natáčať. Takže vyjadrím sa teraz v prvej časti kázne k tomu, čo sa deje v spoločnosti. Ako som už spomínal, v Amerike sa najviac báli v 19. storočí toho, že kazatelia nebudú vedieť odpovedať ľuďom, čo majú robiť. To bude prvá časť kázne. A druhá bude mať názov Výnimočný, ako nás Boh vidí. To znamená, že v každom z nás je túžba nebyť obyčajný. A hlavne si zober, keď si sám o čom snívaš. Je jedno, či máš 30, 50 alebo 80, to, po čom snívaš sám, zisti, že to v sebe máš, že potom túžiš. Len sa to možno hanbíš povedať, že na tvoj vek to je neadekvátne, ale človek túži byť výnimočný, iba ten človek, ktorý to má potlačené v sebe, buď nejakými látkami, alebo nejakou ideológiou, alebo veľmi špatnou výchovou, ten nechce byť výnimočný, alebo chce byť len taká šedá myšička. Takže začneme tú prvú časť z Izajáša 11.1. Prorok Izajáš 11.1. Tu je napísané, vyjde prútok z parezu Izaiho a mládnik z jeho koreňov ponesie ovocie. Výhonok, to bolo myslené na Ježiša Krista, v hebrejčine znamená nécer, a z toho sa odvádza slovo Nazaret. V Matúšovom evanjelium je Ježiš Kristus nazvaný, že je Nazaretský. V 9. kapitole 7. verši je napísané, že upevní a podoprie ten svoj život právom a spravodlivosťou. V starom zákone nikde není jediná zmienka o tom, že príchod Ježiša Krista na zem bude mať dve fázy. Je to niečo podobné ako v Danielovi. Daniel, viete, že mal určité videnia a medzi tým nemal videnie cirkvi, lebo Daniel bol Žid a Boh mu dával do pozornosti to, čo sa bude diať so židovským národom. My, keďže s odstupom 2000 rokov, s tým porozumením Biblie, ktoré máme, vidíme, že bol prvý príchod Ježiša Krista a bude aj druhý príchod. Keď sa odvolám na tú vetu právo a spravodlivosť, čiže Ježiš upevní kráľovstvo právom a spravodlivosťou. Vidíte, že právo a spravodlivosť musí byť aj v nebi a je najlepšie, keď je v čo najväčšej miere v spoločnosti aj v rodinách. Právo a spravodlivosť, myslím, že má jedna poľská strana, takýto názov, čiže s týmto termínom sa oháňajú všetci. Keď sa pozriete do Rímskej ríše a Senátu, tak tí už hovorili o práve a spravodlivosti. Napoleon hovoril o práve a spravodlivosti a všetky totalitné režimy hovoria o práve a spravodlivosti. Napríklad nemecký nacionalizmus, aj ruský komunizmus hovoril o práve a spravodlivosti. V poňati Hitlera to znamenalo likvidácia Židov, likvidácia Slovanov, a tak ďalej. Podaní ruského komunizmu, ja si myslím, že ešte 30% preferencií, ktoré majú ľavicové strany, majú z toho, že tu žije veľa bývalých komunistov a veľa ľudí, ktorí zažili ten systém a spätne 30 rokov sa dívajú nostalgicky na to, tak treba povedať, že právo a spravodlivosť znamenalo jedno šialenstvo, že tie kulagy alebo gulagy, čo boli vytvorené, tam boli 100 000 a 100 000 ľudí. Podľa nich právo bolo to, že nepáči sa mi niekto, zoberiem ho, bez odsúdenia ho zavreli na niekoľko rokov a tam gulagu, mnohí z nich aj zomreli, to bolo právo a spravodlivosť na vlne socializmu. Preto kresťan, ktorý je poznačený odkazom Boha, nebude takéto niečo schvaľovať.
Ďalej, z Rúda Čaušesku. Takisto bol dieťaťom ľavicovej ideológie alebo marxleninizmu, bola to jedna z Rúda. Takisto si zoberte Severnú Koreu dneska. Tam sa hovorí o práve a spravodlivosti. Ale zaujímavé budete o práve a spravodlivosti počuť aj v Amerike, aj v Rusku. Všetci sa oháňajú právom a spravodlivosťou a vidíte, ale každý si to vykladá po svojom. Teraz sa pozrieme na ideológie. Takisto aj ideológia, ktorou naskrmili, keď sme boli mladí, to bol marxleninizmus, hovorili o práve proletariátu a zároveň si vydupávali určité postavenia. Dnešná demokracia, zvlášť liberálna, západná, takisto sa oháňa právom a spravodlivosťou menšín, alebo neviem čoho všetkého. A my musíme jednať nie podľa mediálneho tlaku. Kresťan nemá jednať ani podľa stredovekej cirkvi, ale kresťan sa musí odvolávať, že právo a spravodlivosť je osoba Ježiša Krista, keď príde na túto zem založiť tisícročné kráľovstvo a potom Božie kráľovstvo. A teraz to idem troštičku rozviesť. Pozrieme sa na toho Izajáša od 2. do 5. verš. Prečo je v ňom právo a spravodlivosť? Spočinie na ňom duch Hospodinov, to je ten hlavný stojan. Duch múdrosti a rozumnosti, prvý svietník. Duch rady a hrdinskej sily, 3. a 4. Duch známosti a bázne Hospodinov, teraz hovorím o tom svietníku. Čiže to už má 7 ramien toto. A ako voňavá obeť bude voňať bázeň Hospodinová, nebude súdiť podľa videnia svojich očí, ani nebude trestať podľa počutia svojich uší, ale bude súdiť chudobných podľa spravodlivosti, bude trestať tichých zeme podľa spravodlivého práva, bude byť zem prútom svojich úst a duchom svojich rtov zabije bezbožného. Spravodlivosť bude opaskom jeho bedier a pravdivosť opaskom jeho ladvín. Ten, kto je pomazaný Duchom Svätým, dostáva schopnosť rozsúdiť aj toho, čo sa deje v dnešnej spoločnosti. Ako tu je napísané, že tam bude múdrosť, rozumnosť, duch hrdinskej sily, známosti, bázeň, to je rešpekt pred Bohom. V 4. verši je napísané, že tam bude súd alebo zničenie bezbožníkov. Ako som už naznačil, nebude to prebiehať tak, že tam bude nejaký tribunál. Ježiš dýchne. Tam, čiže to bude slovo a duch a v tom je všetko obsiahnuté. Keď Boh dýchol do Adama život, tam bolo obsiahnuté všetko. Všetka inteligencia človeka, všetko to, čo sme, to, čo máme, bolo v jednom dychu. Všetky schopnosti, pohybové, neurologická, neviem čo, v jednom dychu je to všetko. Preto my potrebujeme, aby dých Boží na teba zostúpil a zrazu je všetko zmenené. Čiže duchom usmrtí bezbožníka. A teraz, ako veľakrát v histórii, je snaha odstrániť z Božieho slova určité názory. Aj dneska v spoločnosti to vrie. Potrebujú vystrihnúť z Biblie nejaké veci, lebo nesedia do práva a spravodlivosti dnešnej doby. Pozrieme sa do histórie a potom poviem, čo si myslím o dnešnej dobe. Prvý bol, alebo to bolo ich mnoho, ja som si len vypísal, Antioch 4. Epifán obetoval chráme bravčové. Na ročky chcel ponížiť Židom, lebo Boh nariadil obetovať hovädzie. Áno, keď to takto vulgárne poviem. Potom si zoberte pogromy v stredoveku. Právo a spravodlivosť podľa európskeho chápania bolo vyhladenie vyvoleného národa a vrcholom toho bol Hitlerov holokaust. Komunisti mali právo a spravodlivosť tak postavenú, že za Boha si postavili ateizmus a v zátvorke večne živý Vlado Lenin, to je zaujímavá modla, a pritom bolo cetko na materializme postavené. A podarilo sa im vytvoriť tzv. Prvý ateistický štát. Ešte keď sme my boli mladí, to bolo Albánsko, tam nebol jediný kostol. Tak nech sa páči, choďte sa pozrieť do Albánska, ako tam kvitne všetko, akí sú tam ľudia šťastní, ako sa majú dobre. Tam je mafia, mafia, mafia. To je výsledok komunistickej ideológie. Jediný štát na tejto planete nespravili šťastným. Lavicové sily alebo komunistické sily. Potom
Právo a spravodlivosť bolo aj teraz veľakrát neuznanie Izraela, že nemá právo na existenciu. Ale ty, ak poznáš Boha, to znamená, ak poznáš Bibliu, Izrael má právo na tú zem, lebo im mu Boh dal. A vidíte, že toto propaguje aj dneska ľavica. Musíš tomuto rozumieť. Neuznanie Jeruzalema za hlavné mesto. Tento týždeň Austrália stiahla to, čo sa zaviazala za Donalda Trumpa, že uzná Jeruzalem ako hlavné mesto, nie Tel Aviv. Vidíte, už sú tlaky a už sa stiahla. Tak ako keď si zoberete, keď boli teroristické útoky v Anglicku, v Londýne pred pár rokmi, vláda na druhý deň okamžite vydala nariadenia, stiahla sa z určitých vecí. Takto to nejako funguje vo svete. Dneska je obrovský tlak ohľadne potratov a takisto aj ohľadne homosexuality. Chcú to vytrhnúť z Biblie, že to je zlé. Pomazanie je viac než porozumenie súhlasu. Videl som na fotke vedúceho jedného cirkvi, kde boli chváli, takto z tejto pozície boli odfotení. Bolo tam menej ľudí ako tu, bolo to celoslovenské stretnutie, iba jeden človek tam stal zdvihnutou rukou, lebo to sa tam nepatrí. A ten vedúci sedel takto studený na chválach. Pritom je to excelentný človek, excelentný teológ, vynikajúca, geniálna osobnosť. Ale na tom vidíte, on pohrdá osobou Ducha Svätého, pohrdá pomazaním, preto ovocie jeho života je takmer nulové. Toto je veľmi dôležité. Nesmieš pohrdať. Keby spojil tú svoju genialitu, ktorú on v sebe má, on je geniálna osobnosť, keby to spojil s vyliatím Ducha Svätého, traja, štyria, piati ľudia na Slovensku, keby boli takíto, tak by ste videli, čo by sa všetko pohlo na Slovensku. Lebo áno, treba povedať, ľudia musia byť pomazaní, ale nech sú aj geniálni v inej oblasti. V starom zákone je Izrael často napomínaný, že sa spolieha len na politické spojenectva so silnými a nespolieha sa na Boha. Boh im to veľakrát vytýkol. Keď si to zoberieme na kresťanov, kresťan keď chladne, odovzdanosť Bohu chladne a začne sa to prejavovať v našich skutkoch, že sa stále viacej združuje s ľuďmi, ktorí nie sú v zmluve s Pánom. Na začiatku to bolo tak, že si takmer opustil všetky kamarátstva vo svete a si sa len s ľuďmi z cirkvi stretával. A potom, keď príde taký zvláštne po niekoľkých rokoch, také, nemôžem to nazvať vytriezvenie, nazvem to vychladnutie alebo nejaké sklamanie, zrazu začínaš mať vo svete viac kamarátstiev. Nemá ťa čo s tými ľuďmi spájať, žiadne programy, žiadne akcie, žiadne modlitby, nič. A to vidí, že ochladla láska voči Bohu. A v starom zákone Boh dával také avíza, my to hovoríme slovne, ale napríklad Izajáš sa 3 roky nesmel obliekať. Teológovia to nevedia vysvetliť, či mal chodiť nahý, alebo si musel zhodiť len ten odev vonkajší. Nevedia, či to bolo od rána do večera, alebo len určité pasáže dňa, ale 3 roky musel chodiť vyzlečený Izajáš, aby ukázal, že Izrael bude takto vyzlečený pohanskými národmi a to len kvôli tomu, lebo sa viac spolieha na všetko okolité, ako na Boha samého. Toto je také veľké memento aj pre nás. No a teraz poviem veľmi v krátkosti o Babylone, aby ste vedeli to, čo sa deje u nás, teraz ohľadne tejto homosexuálnej lobby alebo tých obrovských tlakov, to není nič nové. Toto je tak hlboká a ťažká téma, na ktorú ja nemám pomazanie učiteľa. Áno, to by bolo treba, aby nám to nejaký ozaj pomazaný učiteľ, možno z Akadémie Pavla, alebo niekto vysvetlil, ale to, čomu ja rozumiem, stačí na to, aby sme tomu porozumeli. Takže toto by sme tu mohli 2x3 hodiny možno vyučovať, týchto pár veršov, ale keďže ja mám nedelnú kázeň, takže ja poviem len niečo, a aby ste tomu porozumeli. Zjavenie 17. kapitola prvých 5 veršov. Tu je opísaný jeden celosvetový systém, ktorý ovláda všetko. Napríklad, keď sa pozrete, čo sa deje v ekonomike celosvetovo, aký geniálny typ bytosti za tým je, že politici celého sveta stretávajú sa, rokujú, hádajú sa a nevedia prísť na koreň veci, ako to vyriešiť a plynu je dosť, elektriky je dosť, všetkého je dosť. Ale všimnite, že niekto v zákulisí tak geniálne ťaha nitky, a kto je to? To je duch od Babylonu, takže prečítam. Prišiel jeden zo 7 anielov,
ktorí mali tých 7 čiaž a prehovoril so mnou a riekol mi, poď, ukážem ti odsúdenie tej veľkej smilnice, ktorá sedí na mnohých vodách, s ktorou smilnili kráľovia zeme, spili sa vínom jej smilstva obyvatelia zeme. A zaniesol ma v duchu na púšť. Videl som ženu, ktorá sedela na, a teraz to sledujte, tá pompeznosť na šarlátovej šelme, ktorá bola plná rúhavých mien, mala 7 hlav, 10 rohov a teraz žena bola odiata purpurom, šarlátom, bola pokrytá zlatom, ozdobená drahými kameňami, perlami. Vo svojej ruke mala zlatý pohár, plný ohavnosti a nečistoty svojho smilstva a na svojom čele mala napísané tajomstvo Veľký Babylon, mater všetkých smilnic a ohavnosti zeme. Takže zatiaľ potadial to. Zjavenie 17. kapitola, ktorú som teraz prečítal prvých 5 veršov, hovorí o Babylone. Je to celosvetový systém ovládaný inteligentnou osobnosťou, ktorá sa volá Satan, a ovládajú skrze politiku, ekonomiku, náboženstvo a iné oblasti alebo iné sféry života. Ako som spomínal, vidíte na politike, a ako to vrie, poviem aj k našej politike, čo si myslím, idú aj teraz voľby. Potom vidíte, čo sa deje v ekonomike, z ničoho nič sa ekonomika rúti celého sveta. A kto to vyvolal? A nevedia sa dohodnúť ani na riešenie, je to fakt ťažké. A takisto tu je hovorené, náboženstvo bude mať obrovskú úlohu, aj kresťanstvo, zvrhlé kresťanstvo bude mať obrovskú úlohu v tomto celosvetovom systéme a my tu hovoríme nielen práve o tom preto, aby si sa ty nepridal na tú stranu z toho zlého kresťanstva. Babylon alebo Bábel znamená vzbúra voči Bohu. Viete, že to je už v prvej Mojžišovej, vtedy, keď začali stavať tú babylonskú vežu a potom to vyvrcholilo Nabuchodonozorovou Babylon alebo Novobabylonskou ríšou, to bolo okolo roku 610-20 pred Kristom. Verš 6 hovorí, a videl som ženu, ktorá bola opita krvou svätých, a krvou svedkov Ježišových, a keď som ju uvidel, náramne som sa divil. Videl som ženu, ktorá bola opitá. To je neviestka, alebo koalícia, tuto to mám, falošných náboženstiev, falošných, medzi nich bude aj kresťanstvo patriť, so svetovým politickým systémom a bude prenasledovaný každý, kto je oddaný Bohu. Prichádza to sem. Nie hovoríme to kvôli strachu, ale hovoríme, aby ste vedeli, v akej dobe začíname žiť, ktorý bude oddaný Kristovi a ktorý bude oddaný biblickej viere. Verš prvý hovorí odsúdenie tej veľkej smilnice alebo neviestky. Kde je neviestka? Neviestka je žena, ktorá má sex mimo manželstva muža a ženy. Už som tým povedal všetko. Duchovne to znamená, že ľudia, ktorí sa budú hlásiť, že milujú Boha, že slúžia Bohu, ale budú sa kláňať iným Bohom. Odvrhnú silu zbožnosti, ako som hovoril o tomto predstaviteľovi, úplne znudený, sedel na chválach, pritom je to geniálna osobnosť. Odvrhne prejavy Ducha Svätého, odvrhnú dary Ducha Svätého, lebo tedy sa dá manipulovať. Keď sa vylieva Duch Svätý, je pomazanie a dary, tedy nevieš manipulovať. Keď toto sa odvrhne, tedy sa ľahko dá manipulovať. Títo ľudia odvrhnú základy kresťanskej viery a života. A teraz ja vám prečítam niektoré zo Židom 6.2. Tu je napísané, učenia o umývaniach, to sú krsty, o vzkladaní rúk, o zmrtvých stane mŕtvych a o večnom súde. Jedno z hlavných biblických vyučovaní bude večný súd, to znamená nebo a peklo. Žiadne akademické nebo tam nebude, ani nebo politické, ani nebo umelecké. Žiadne tam není také. Je to len nebo alebo peklo. Na toto sa budú búriť pani političky. 1. Korintianom 6.9 hovorí ďalšiu vec, kto nezdedí Božieho kráľovstva.
Toto sú základné veci, ktoré musíš vedieť. Poznáte to veľmi dobre už dávno, ale v tomto kontexte, či neviete, že nespravodliví nezdedia Božieho kráľovstva, hoci budú chodiť na bohoslužby? Nemýlte sa. Ani smilníci, ani cudzoložníci, ani samcoložníci, ani zlodeji, ani lakomci, ani opilci, ani nadávači nezdedia. To ste boli niektorí, ale ste sa umýli, posvetili. Biblia tu jasne vymenúváva, kto nezdedí Božie kráľovstvo. Falošná cirkev povstáva a hovorí, nevadí. Milujte Boha, žite ako chcete, dostanete sa tam. Biblia to vôbec nepodporuje. Toto je neviestka. A mnohí z tých teológov, ktorých vidíte aj dneska, sú preto takí teológovia, to sa dostanem ďalej, lebo oni sa nikdy nestretli s Bohom. Lebo ak sa človek raz stretne s Bohom, tak na tvojom tele a na tvojom myslení je odkaz. A my, ako máme etapy svojho života, potrebujeme sa s Bohom stretávať. Pozri sa, ak máš viac krížikov, tak zistuje, že keď si mal 30 rokov, alebo si bol 30-tník, 40-tník, alebo 50-tník, ináč si chápal veci, iné veci ti chutili, iné veci si riešil, nazvime to etapy. A v týchto etapách sa Boh ťa vždy jedinečným spôsobom musí dotknúť. Toto znamená poznanie Boha. Poznanie. To, čo som ja zažil doteraz, je pekné, ale ja vidím, že som v novej etape života a ja v tejto etape potrebujem nový dotyk od Boha, aby som rozumel tomu, čo mám žiť v tejto etape mojho života, kedy idem za chvíľu k 60-ke. To je iná etapa, keď som mal 32 alebo 35 rokov. A ty, keď máš 35 rokov, ty potrebuješ na teraz dotyk od Svätého Ducha, aby si vedel alebo vedela, čo máš robiť. Toto je poznanie Boha. Ako svoje individuálne stretnutie s Bohom. Nie rozumové, nestačí intelekt. To musí byť niečo viac. Stretnutie s Bohom to nazývam. Ďalej tam je napísané, idem naspäť do toho 17. Zjavenie 17. Ako vypadá tá žena? Viete, že je tam nad vodami, to sú národy. Ako bola odiatá a vo svojej ruke mala zlatý pohár. To je krásne. Zlatý pohár znamená kompromis s politickou mocou. Ale čo bolo vnútri tom zlatom pohári? Ohavnosti, nečistoty a smilstvo. Čo to znamená? Kompromis s politickou mocou sa bude robiť. Totalitné režimy udelujú licenciu na kázanie a schádzanie. Toto bolo za Hitlera, toto sme zažili aj my, za socializmu. Bola tam tá štruktúra Pace Minteris vytvorená, ktorá bola priamo pod 5. oddelenie. 5. oddelenie, čo bolo? Eštebe, všetko to dokonale viem. Tí riadili cirkev skrze Eštebe a vytvorili túto organizáciu Pace Minteris. To bolo za socializmu. Teraz sme mali pár 10 rokov nádychu a pravdepodobne to speruje k tomu, že znova bude štát udeľovať licenciu na kázanie. Ja si myslím, že ešte to tu zďaleka nehrozí. Toto máte mimochodom v Číne, v Koreji tam a neviem, či volá, čo severnej také niečo existuje, ale všetky totalitné režimy toto sledujú. Ak si myslíte, že hovorím hlúposti, jeden veľký boží muž, ktorý chodil, prešiel celý svet, ako sa volal, Lester Sumrall, hovoril, že keď prišli v dobe hitlerovského Nemecka, ešte nebola vojna, to boli koniec 30. rokov, prišli kázať, okamžite museli mať povolené tajnej polície, všetko sledovali a zapisovali stenografom, to boli tajne rozmiestnení, aby to napísali a keď odchádzali, znova ich tajny už vyprevádzali, čiže už toto ste videli, toto bolo hitlerovskou Nemecku. Všetky totalitné režimy. A táto veľká smilnica, toto sa chystá teraz a toto je také predkolo, ktoré teraz my zažívame tu nás po tej veľmi zlej situácii, ktorá tu nastala. Takže zlatý pohár namono krásny, to znamená, cirkev bude ponúkať takého Boha a bude ponúkať aj, že užívajte si akúkoľvek telesnú nemravnosť, zvrátenosť, to znamená, užívajte si, aj tak ste milovaní a prijatí Bohom. Toto Boh nikde nepotvrdzuje. Ja sa pýtam, napríklad si muž, sú tu muži. Si ženatý muž, ťahá ťa to k iným ženám? No jasné, lebo v človeku to je. Takže užívajme si, to už ani zo spoločenského hľadiska je neakceptované. A z biblického hľadiska, čo musíš robiť, keď za každou sukňou musíš pozerať?
Musíš umrtviť, preto Biblia hovorí, umrtvujte, lebo sa zvrhnete. Čiže Boh dáva mantinely k životu, kdežto toto, čo prichádza, je tolerancia nemravnosti. Ty si takto orientovaný, užívaj si, ty si takto orientovaný. To nevadí, že si ženatý, nájdi si milenku, možno aj dve, tri, budeš šťastný a Pán ťa má rád. Toto je presne ono, to je ten zlatý pohár. A potom budú ľudia počuť kázanie, ktorý povie nie, do Božieho kráľovstva sa nedostanú títo a títo. Takže ten zlatý pohár je krásny navonok, keď ja počujem naše političky mnohé, ako krásne vyprávajú, ale vnútri je to hnoj. Je to zvrátenosť, je to zlé. 18.4 hovorí, vidíte, moji ľudia, spomedzi nich, aby ste sa nezúčastnili jeho hriechov. Oddeliť sa od sveta platilo počas celej histórie. To bolo vždy tak, áno. Cirkev sa mala oddelovať, nie vyčleňovať, že je to nejaká elita, ale keď celá cirkev prežiť, nemohla mať tie svetské maniere, ale tuto sa už hovorí o poslednej generácii. Ja som dostal včera SMS-ku od Aliancie za rodinu. Ja som sa tiež pridal tej petícii, že sme vyvážili tú kontrapetíciu a on tam píše, ten doktor Chromík, ktorý je šéf tej Alianci za rodinu, že aj poslanci musia vidieť, že za nimi stoja ľudia. Oni sa tedy budú vedieť postaviť, keď vedia, že za nimi stoja ľudia. A ďalej tam bolo napísané nejaké big tech spoločnosti. Hovorím to tu preto, prosím vás, na skupinke to niekedy rozobereme. Sú vydané tejto ideológii úplne a bežne sa stáva, že naše maily končia v spame. Tieto platformy bude treba opustiť, ak sa budete chcieť dostať k informáciám. My sme to už tak urobili. Toto musíte nám pomôcť vy, ktorí ste mladší a ktorí sa pohybujete v tomto internetovom svete. A toto, čo tu je napísané, ja som sa pri káve pýtal ľudí, ktorí sú približne mojom veku, len sme pozerali jak puci na seba, lebo my nerozumieme, o čo tu ide. Áno, že ako to beží. Takže toto je tiež veľmi dôležité. Keď som spomenul, že my nebojujeme proti tým ľuďom, alebo že cirkev ich nenávidí, už sa to verejne hovorí, tak ja vám poviem to, čo som nikdy nepovedal. Keby zo mňa sršala nenávisť, tak mne nevolajú ľudia s takto orientovanou, s takouto orientáciou a žiadajú ma o radu. Ja sa totiž s tými ľuďmi stretávam. Ja som to doteraz nehovoril. A hovorím to len preto, lebo predpokladám tú šialenú nenávisť toho, čo som tu povedal. Ak by zo mňa sršala nenávisť, tak taký človek nenájde odvahu a mi povie, Jano, počúvaj, potrebujeme sa stretnúť. To sa nevybavuje cez telefonáty, toto. To sa vybavuje, že si sadneme niekde a kľudne o tom vyprávame. Ja hovorím svoj názor, on si hovorí svoj názor a ja ho neodsudzujem. Keby som ho nenávidel, tak mu rovno ho nasekám ako sečkovicu, ale normálne si sadneme a bavíme sa o tom. Len preto som to povedal, ináč by som to nikdy nehovoril. A ďalej nechcete, aby som o tom hovoril. Dobre, takže tu sa nejedná o nenávisť, ja by som povedal, to je také niečo ako s peniazmi. Keď nás niektorí ľudia napadajú, že cirkvi ide len o peniaze, nejde. To sú ľudia, ktorí nedávajú, ja dávam peniaze stále. Ja od 24 rokov dávam desiatky. Ani ich nemením meniť do konca života, lebo vidím, že to má význam. Napríklad teraz posielame na pomoc, na budúci týždeň to Janka bude hovoriť 500 eur na Ukrajinu, aby sme pomohli zvolačím. A každý mesiac dávame minimálne 200 eur do Afriky, aby sa nakrmili chudobné deti. Alebo ja som zo svojich dával na začiatku kresťanstva veľké peniaze, aby som pomáhal ľuďom, no len potom som zistil, že sám nemám z čoho žiť. Čiže ja hovorím iba to, čo žijem. Ja nehovorím teórie. A takisto, keď aj hovoríme o tom, čo sa deje teraz v spoločnosti, ja nehovorím teórie. A teraz, koho voliť? Možno to tu mám niekde, keď nie, pripomente mi, poviem vám, ako sa ja dívam. Ale pretože viete, čo je najstrašnejšie? Keď sledujem ľudia, ktorí sú 20-30 rokov cirkvi, tuto dvíhajú ruky, doma prídu a na všetko nadávajú a potom volia úplne nezmysly. Toto ukazuje na strašný stav toho, že nepoznajú Boha. Lebo poznať Boha neznamená mať informácie o Bohu, ale poznať, čo je pre Boha hodnotné. Napríklad, keď vidím, že pre Boha je hodnotné alebo nevyhnutné, že jediným hlavným mestom je Jeruzalém, tak ja sa nebudem dívať na tom, kto, ako to vie obkecať. A niekto, ale mne sa on páči.
To mňa sa nezaujíma, či sa ti páči. Aj teraz na toto, keď hovorím o tejto orientácii homosexuálnej, keby tam bola nenávisť voči tým, tu nejde o nenávisť voči tým ľuďom, ale o tie hodnoty, ktoré oni zastávajú. Biblia zastáva iné hodnoty a kresťan, ktorý pozná Boha, bude zastávať iné hodnoty. A samozrejme, nech majú práva, ja som neni proti tomu, keď sa niečo stane, ale to, čo vidíte, čo sa deje, ten humbug okolo, len to by bolo na dlhú tému. Teraz poviem niečo, no celkom rýchlo som to prebehol, teraz poviem niečo o výnimočnosti. Ako som vám hovoril, že nikto nechce byť obyčajný človek. Každý chceme volať, čo byť výnimočný, a preto ti to hovorím, že o čom snívaš, keď si doma sám, sama, a je jedno, či máš 20 alebo 70, to ukazuje, že tým by si sa chcel stať, alebo to by ťa naplňalo. Prečítam 1. Korintianom 2:9. Ako je napísané, čo ho oko nevidelo, ucho nepočulo, čo na srdce človeka nevstúpilo, čo všetko Boh prihotovil tým, ktorí ho milujú. Toto, keď si obyčajný smrteľník prečíta, tak hovorí, tu sa hovorí o nejakom nepredstaviteľnom živote, a zažijeme to až v nebi a príde na teba utešenie, ale zároveň aj dezilúzia. Že to bude v nebi, no ale čo už, to voľa, ako tam vydržíme. To není pravda, pretože ďalší verš hovorí, ale nám Boh zjavil skrze svojho ducha. To znamená čo? Že Boží plán je viditeľný. Mňa zlomilo jedna z vecí, ktoré som zažil s Bohom, je práve toto, keď mi Boh ukázal život ako na kinofilme, keď ma zobral do neba, a presne keď sa ma pýtali, ešte som toto ani nevedel, že tento verš je Biblii, ja som im povedal, ja vám to neviem opísať, ako je v nebi. Ja som to opísal, však som to už veľakrát tu hovoril, čo sa stalo, opísal som to, ako som to prežil, ale lebo ľudská zásoba je vyčerpaná. Ako my nemáme na to výrazy, ľudská bytosť to nevie pomenovať. A potom som čítal tu, oko nevidelo, o ucho nepočulo, na srdce človeka nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. To je niečo také transcendentné, ktoré keď zažiješ, že vieš, že Boh je v nebi a je to tvoj osobný Boh. Ukazuje to na jednu vec. Boh sa teší, keď žiješ výnimočný život. A teraz niekto povie, aký výnimočný. Dostaneme sa k tomu. Výnimočný život je to, keď využívaš schopnosti, ktoré Boh do teba dal na maximum. Vtedy ho začneš žiť. Som spomínal vám, že tie šorci, čo nahrávame, stačí toľko, koľko tam je ľudí, jeden za mesiac. Minúta. To není veľa. Keď sa aj toto zdá veľa, ukazuje ti to na jednu vec. Nerozvíjaš to, čo Boh do teba dal, a možno prepadneš cez to si to a možno dostaneš druhú, tretiu úlohu v niečom inom, lebo možno, že toto není tvoja parketa, ale keď prepadneš aj tam, aj tam, aj tam, tak sa ti stane, alebo si asi tento, že hoci si pracovitý, môžeš byť fyzicky neuveriteľný pracovitý, aj inteligenčne pracovitý, ale v podstate si lenivý, prehnetý človek. Toto som ja prišiel na seba. Ja som veľmi pracovitý človek, ale v podstate veľmi lenivý. Niekto povie, ale to nejde dohromady, to úplne sedí. Môžeš byť veľmi pracovitý, ale môžeš byť zároveň veľmi lenivý. Takže toto znamená, oko nevidelo a ucho nepočulo. Preto som vám minulý týždeň na ročky dal do povedomia Baťu. Niekto povie, že prečo Baťu, však Baťa nebol veriaci človek. Baťa na maximum využíval svoje schopnosti a pozrite sa, čo predviedol. A ja sa k tomu ešte dostanem. V každom človeku je túžba nebyť obyčajný. Takže teraz rebríček filmov. Keď som vám dával tú otázku, ktoré filmy sú na špici? Vôbec to nie sú romantické filmy, vôbec to nie sú detektívky, vôbec to nie sú vojnové filmy, športové, skutočné, rodinné a tak ďalej. Na špici sú zamerané tie filmy, ktoré poukazujú na neobyčajný postoj nadľudských schopností. Ja som si ich tu voľade vypísal, Spider-Man, dúfam, že to dobre čítam, to som nesledoval, Superman, tiež neviem, o čom je, Spartacus asi áno, Zorro asi áno, no ale sú mnohé iné, napríklad asi aj ten Harry Potter, čo som hovoril, áno, týmto
neschvalujeme, len ukazujeme, ktoré filmy sú celosvetovo na špici sledovanosti, po čom ľudia práhnú. Prečo to tak je? Preto, lebo sme stvorení pre neobyčajnosť. My sme totiž tak stvorení. A preto nás takéto filmy aj ťahajú. A teraz, keď si zoberete predstava mladých ľudí o kresťanstve, ktorá je niekedy šťastí pravdivá a niekedy je to veľmi zlá predstava, preto sa nechcú stať veriacimi. Mladý človek si myslí, že kresťanstvo znamená pasivita, spiatočníctvo a primitivizmus. Žena nesmie mať žiadne podstatné slovo, na najvyš sa môže vyjadriť o saponáte v kuchyni a handre na dlažku. Žena by mala mať zanedbaný hlad, mala by mať nemoderné oblečenie, mala by byť zašliapnutá osobnosť, lebo guru domáci muž robí po nej neviem čo. A je to strata osobnosti a podľa možnosti najlepšie by bola ešte aj nevzdelaná sprosta. To je predstava niektorých mužov cirkvi. To takto vôbec nefunguje. Totiž takto ste neboli stvorené. A keď by vás do cirkvi takto vás učili, takto vidíte, že to je voľaký náboženský duch, ktorý robí veľmi zlé veci. Je pravda, že aj v svetskom, ale aj kresťanskom manželstve sa po rokoch môže vytvoriť fenomén, kedy žena sa stala inou bytosťou, ako skutočne bola. Ako? Správanie muža. To je možné. Áno? A preto na vás, ja som hovoril, vy, aj keď máte neveriacich mužov, nesmiete prvé prikázanie, neviem, koľko to je, 6., 7., nesmiete to prehodiť. Musíš sa prv pýtať, je Božia vôľa to, čo odo mňa chce môj muž, aj keď máš neveriaceho muža? Keď vidíš, že Božia vôľa je toto a tvoj muž chce od teba toto, je to v protiklade, tým kľudne môžeš povedať nie. To není vzbúra, to není žena, ktorá je bosorka, alebo to není Jezabel, to je normálna žena, ktorá vidí, že muž chce robiť s ňou také hry, ktorá ona povie nie. A ty na to musíš stať a na tomto zvíťaziť. Áno? Takže Genesis 1.26 je napísané, že ploďte sa, množte sa, naplňte, podmante, ja hovorím, podnikajte, inými slovami, kvitnite, študujte a rozvíjajte sa. Toto je Boží plán. Keď si zoberieš, ako bol stvorený Adam, je vyše 1 milión živočíšnych druhov, iba druhov. Adam musel každého pomenovať, z môjho pohľadu, ešte ťažšie, musel si ich zapamätať. Ja sa často vyhováram, ja mám niektoré typy pamäte geniálne, presne ti poviem, a niektoré úplne zabudnem, a toto je to, čo mňa vytáča aj na sebe, a ťažko sa s tým pracuje, že mám takú zlú pamäť, ale zoberte si, Adam bol tak geniálny, nie, že ich len pomenoval, ale milión to je len druhou, áno, a ešte koľko je tých zvierat, on musel v tom mene vystihnúť podstatu toho zvieraťa a ešte si to musel zapamätať inými slovami. Aká genialita je vložená do človeka. Totálna genialita. Anjeli sú pod nami. Teraz sú akoby nad nami ešte, áno, ale my budeme súdiť anjelov, čiže, lebo anjeli len vykonávajú vôľu Boha, ale my sme slobodní. My môžeme Boha poslúchať a Boha nemusíme poslúchať. Človeku je genialita, len sa pozrite na tie zariadenia, na tú elektroniku, ktorá je tu nás, alebo príde domov a zistíš, alebo do auta, koľko tlačítok. Dneska som mal hmlovky zapnúť, som nevedel, kde to, tých tlačítok tam je, neviem koľko. Človeku je obrovská genialita. A niekto povie, počkaj, ale problém je v tom, že Adam to stratil, to je pravda. Adam stratil mnohé veci, alebo vplyvom Adama sme stratili, ale Boh ich navrátil skrze Ježiša Krista a preto som o Baťovi toľko hovoril. Napríklad vám poviem, komunisti totálne zničili, napríklad niekto má dar obchodníka. Čo je to dar obchodníka? To je dar. Kúpiš stoličku a potrebuješ sa presadiť na trhu, lenže trh je plný, alebo stolička je drahá a ten človek má úplnú pasiu v tom, ako to spraviť, aby to predal a on spustí ekonomickú prosperitu týmto. To je dar byť obchodníkom. Socializmus spravil toto, že toto vyrobíme za dve a predávate to za 2,2 bodka. A do toho sa musíte mestiť všetci. Preto, keď ste prišli v socializme do obchodu, tak tam bola kyslá predavačka. Čo chcete? Nemáme.
To je degradácia celého obchodného systému, pretože ju to nezaujímalo, koľko to stojí, ju nezaujímalo, či to predá. Ona tým nežila, ona bola zamestnaná a mala to názov obchod so stoličkami alebo obchod obuvy, ale ona tam chodila len sa postaviť. Ona nebola obchodnička, ona nemala tú pasiu z toho. A Baťa zaviedol napríklad to, že keď prišiel človek do jeho predajne, starý chlap si musel klaknúť k dáme alebo aj mladému, pekne mu obuť topánky. To bola úcta k zákazníkovi, úcta je jedna z vecí, ktorá naplňa obchodníka slasťou. Zašnorovať mu, nepáčia sa vám, pani, šnorky, dobre, za chvíľu som tu, donesem druhé šnorky, áno, páči sa vám. Pani si to kúpila, samozrejme bol profit, ale zoberte si to šťastie toho človeka, lebo jemu dal Boh dar obchodovať. A socializmus toto všetko zničil. Na všetkých frontoch len vychovali šedú masu. Uctievajte pozor, hlasno tlieskajte komunistickú stranu a my to všetko nastavíme tak v zátvorke, že sa to všetko zrúti. Áno, a toto je to obdarovanie. Napríklad, ak je niekto obdarovaný obchodník, niekto je obdarovaný šofér autobusu, on má pasív v tom úplne a karuje. Ak si peťku cez medziplín hodí, áno, ide, no, jeho to baví, on je šťastný. Tomáša baví s pílou behať, áno, ty si šťastný v tom. Hotovo. A každý máme nejakú profesiu. Takže Rímanom 5.18 je napísané, tak teda, ak jedným pádom odsudzujúci výrok na všetkých ľudí, tak jedným ospravedlňujúcim výrokom dar milosti. Čiže Ježiš Kristus to zobral. Inými slovami, tu a teraz ťa vybavil pre takýto život. Opakujem, tu a teraz. Nemyslím na tomto mieste, ale dneska a teraz ťa vybavuje pre takýto život. Od čoho sa odvíja výnimočný život? Určite nie od tvojej profesie. Úplne jedno, akú máš profesiu. Výnimočný život môže mať žena s deťmi. Ja keď počujem niektoré matky, ktoré sú doma, čo oni študujú, s akou pasiou sa starajú o tie svoje deti, ona chce tento čas prežiť výnimočne. A vedia ich prežiť výnimočne, áno. Potom máte ľudí, ktorí majú nejakú profesiu a výnimočne, napríklad ja som bol šťastný, prešťastný s mojimi žalúziami. Áno, pre mňa to nebol len obchod. Pre mňa to bola pasia. Doteraz to je, ale už som to odstrihol. To je pasia zo života. Pasia, ale nie len takáto ekonomická. Čiže výnimočný život sa neodvíja od tvojho povolania, ale od stavu tvojho srdca. Ako máš nastavené srdce, teraz si k tomu niečo povieme. Totiž Satan vlastní miliardy anielov a miliardy padlých, teda anielov padlých a démonov, a cirkev zúžila celú prácu Satana, že aby ľudia nedrogovali, aby nesexošili mimo manželstva, čo ešte by sme povedali, a aby nebrali drogy. A o tomto sa káže stále dookola, ako keby Satanova práca bola len o tomto. Veď Satan celú škálu, ako som hovoril, ten Babylon, ekonomika, politika, náboženstvo, všetky sféry on ovláda. Preto sa nečudujte, dostaneme sa k tomu, že kam speje spoločnosť. Jednoducho to tak je. A keď sa my zameriame že Satan útočí len na tieto sféry, na každú v tvojom živote útočí. Napríklad poviem ti na tvoju pohodlnosť. Keď prekonáš pohodlnosť, chce sa ti modliť? Nie, veľakrát vôbec nie. Prekonám to. Chce sa ti čítať Bibliu? Veľakrát nie. Mal som krásne dni, keď som ráno stal. Otvoril som si Bibliu a čítal som hodinu a pol alebo dve. Ľudia, to bolo explodujúca sila na celý deň. Ale mne sa to nechce. Ja si radšej dám ráno www. Zapnem tú krabicu, lebo som ešte takýto kávu, nohu na stôl, to je moje budenie sa rád. To si pozriem, novinky si pozriem, našu stránku si pozriem. A je 7 za chvíľu, späť hodine 7. A Boh mi to ukazuje veľakrát, že takto začni tento deň. A pritom ja mám relatívne teraz času dosť. Áno. Takže takto nás Boh nejako formuje. Prvá cirkev žila v takom stave, že museli ľudí vo svete presviečať, že kresťania nie sú supermani. Pravý opak toho, čo dneska sledujú ľudia vo filmoch. Sledujú supermanov. Zoberte si, keď prišiel Peter ku Kornéliovi, ešte ani nekázal, ešte ani nezostúpil Duch Svätý a Kornélius sa mu začal kláňať. A čo mu Peter povedal? Nekláňaj sa mi, veď som len človek. Žiane, zlatý prstín pápežský.
Nič také. Neklaňaj sa mi. Potom v Listre, viete, že Pavel tam uzdravil toho chromého chlapca a ľudia, čo začali vykrikovať, ste bohovia, vy ste neni ľudia, vy ste bohovia, bohovia a chceli a začali obetovať a Pavel ich zastavil, my nie sme bohovia, my žijeme len výnimočný život. Potom, keď si zoberete na ostrove Malta, viete, že Pavla poštípal jedovatý had a všetci hovorili, aha, neušiel spravodlivosti, ešte prežil stroskotanie lode, ešte toto si prežil v živote, toto, toto, ale spravodlivosť dostihla. A všetci pozreli, Pavel striasol hada a išiel ďalej. Verejná mienka sa zrazu otočila a čo povedali? Toto je Boh. Keď ťa jedovatý had poštípe, tak musíš zomrieť. Čiže oni museli zamedzovať, aby ich neúctievali ako výnimočných ľudí. Teraz poviem niečo, aký je rozdiel medzi milovaným a robiť radosť. Toto je gro mojej kázne. Milovaný a robiť Bohu radosť. Lebo v cirkvi sa veľa hovorí, že sme milovaní. Áno, je to pravda všetko a nič na to nemôžeš povedať. Milovanosť napríklad v rodine, čo potrebuje moja žena? Není tu teraz, takže o nej, áno, je asi s deťmi. Čo potrebuje? Ona, viete, čo ona potrebuje? Že, to som sa veľa musel učiť. Že ona je výnimočná pre mňa. Ona není ako každá iná. Keďže som v manželstve. Ženy mi to potvrdíte všetky. Žena potrebuje počuť to, že ona je v mojich očiach a celom mojho chápania vesmíru výnimočná žena na tejto planete. A kto to nedáte manželke, tak žena je nešťastná. Môžeš ho rádať medzi ostatných alebo top 50-ky. To jej nestačí. Ona musí byť tá jediná. A toto sa musíme nie naučiť vyprávať, my to musíme prežiť, zmeniť sa a potom možno aj vyprávať, ale ne... Poviem to ešte ináč, nech to z nás vyžaruje. Áno, niekto to vypráva a rovno telefonuje milenke, o tom to nemyslím. Takže žena potrebuje byť milovaná a my takisto potrebujeme byť milovaní otcom, to znamená nebeským, to znamená máme pocit bezpečia, máme vtedy pozitívne emócie, pretože otcovstvo je objatie. A ja sa aj budem modliť na konci zase, kto chcete, kto mi dáte súhlas, budem sa modliť a ja neviem, jedného môže zachytiť to a druhého to, že ťa Boh objíme a ty vieš, že ťa objíma Boh. Toto je kľúčové. Prečo Ježiš nezlyhal, keď bol na zemi? V tej ťažkej úlohe, ktorú dostal od otca. Lebo v každej sekunde vedel, že je milovaný otcom. Hotovo. To ti stačí, že byť milovaný. Dokonca v Jánovi je provokatívny ver, že keď sa Ježiš modlí tú veľkňazskú modlitbu, že tak ich miluješ ako mňa. Na toto si fakt treba dať doma čas, aby sme aj my prežili, že tak ako otec miloval Ježiša, tak miluje aj Jana Hudeca. Lebo človek je presvedčený, že to tak nemôže byť, ale to tak je. Prečo to tak je? Lebo to Boh tak napísal. Prečo to je tak napísané? Lebo to Boh povedal. A prečo to povedal? Lebo tak je. Božie slovo je vnúknuté Svätým Duchom. Čiže Boh nás miluje všetkých tou bezpodmienečnou láskou agape. A na toto sa káže v kresťanstve. Toto je pekné, toto je dobré. Prejde nejaký čas, zažije, že Boh ťa má rád a musíš prísť na jednu vec. To je gro mojej kázne. Či žiješ tak, že Boh má z teba potešenie. Nie je to, či ťa Boh miluje. To všetci vieme. Či má Boh z teba potešenie? S jednou sestrou som tento týždeň hovoril o nejakých veciach ekonomických a ona mi hovorí, môžeš byť hrdý, aké máš deti. Áno. Že máš potešenie, áno. Rodič chce mať potešenie z detí. Nie? Však na to máme deti. Nie na trápenie. Aby sme mali potešenie z nich. Peter, pozeráš sa už správne? Neviem, či sa pozeráš, ho ty som predpokladal, že blinkneš očami. Áno. Čiže, či Boh má potešenie z teba? 2. Korintianom 5.9, teraz ideme pomaličky, lebo to vyústi do mnohých vecí. 2. Korintianom 5.9 hovorí toto. Preto sa aj všemocne snažíme, buď žijeme v tele, to znamená v tom, doma v tele, alebo von z tela, to znamená do
nebeskej slavy, aby sme sa jemu lúbili, alebo páčili, alebo boli mu potešením. A na čom je závislé, či je Boh potešený z nás? Na tvojich rozhodnutiach. Ako sa rozhoduješ, podľa toho ukazuješ, že žiješ tak, že Boh má z teba potešenie. Robiť niekomu potešenie je to hlavné v našich životoch. Ja mám, viete, z čoho najväčšie potešenie? Nie je to, že ja sa mám dobre. To je taká sekundárna sféra mojho života. Tvoje potešenie je najväčšie v tom, že iných robíš šťastnými. To je najväčšie potešenie. Iných ľudí robí. A to tak prirodzene musí prúdiť. Nie, že si to dáš na nejakú tabuľku, lebo to je hybnou síľou a motiváciou života. Robiť potešenie, keď boli deti v škôlke, keď boli v škole, keď dorastali. Čo je to potešenie? Nie im hrať babkové divadlo, nemyslím toto. Aj to im môžete hrať babkové divadlo, áno. Ale potešenie, to je starostlivosť a žitie s nimi. Keď je to hybnou motiváciou, toto je potom aj kritérium pre ďalší život a opakom toho je zranené kresťanstvo, ktoré stále kričí o tomto. Chcem byť potešovaný, chcem byť milovaný, chcem, aby ste si mňa všimli, chcem, aby ste videli moje názory. Cítite to? Dajte mi to, prosím vás. Aj túto si ma všimnite, aj túto ma ocente, aj takúto medailu mi dajte, aj toto mi dajte a vtedy budem šťastný. Nebudeš šťastný. Ty budeš šťastný vtedy, keď budeš robiť rozhodnutia, ktoré sú v súlade s touto knihou, budeš potešením pre Boha a zároveň sa staneš potešením pre ľudí, ktorí žijú s tebou. Ja sa zavrem koľko razy, lebo som v stave, viete, čím som prešiel, moc nemôžem elektrické veci robiť, lebo to hádže iskru a mňa by mohlo hodiť o zem, alebo niečo také, musím si dávať pozor, nesmiem ísť na magnetickú, cez tie pipaky musím rýchlo prebehnúť kvôli tomuto, čo mám na sebe. Čiže mám veľké obmedzenia, v úvodzovkách veľké, ale skoro ako ja žijem plnohodnotný život. Doma sa veľakrát zatváram, a veci, ktoré som kedysi robil, aby bola rodina šťastná, vidím, že ich radšej robia iní, len im to musím dovoliť, teraz ma obmedzenia donútili a vidím, že sme šťastní. Toľko sa snaží spraviť toho, tamto, a nemusíš to spraviť, aby som robil to, čo odo mňa chce Boh a zrazu aj tie moje mužské veci robia ženy u nás, také, čo zvládnu a vidím, že oni sú v tom potešené, ja som tiež potešený, lebo zo mňa vyžaruje úplne niečo iné doma. Že som nie fur unavený, vyčerpaný, fur keď sme išli aj autom, rýchlo, ja som sa všade ponahlal, lebo proste keď podnikáte, máte deti malé, to je jeden cirkus, ktorý nemá konca od rána do večera. Dobre. Potom príde dokonalé naplnenie a prehojná radosť. Ďalej musíme hovoriť niečo o odmenách. V cirkvi sa o odmenách nehovorí, lebo stačí, že sme spasení, to je veľmi zlé myslenie. Komunizmus to vytlkol z nás, že žiadna odmena nemá byť. A Baťa to do ľudí dostal napríklad, že keď budeš dobrý obchodný riaditeľ, som vám hovoril, že Baťa vedel spraviť z obyčajných ľudí riaditeľov. To bola genialita. On to vycítil z nich, dal im dotazník, čo oni napísali, že čo chcú dosiahnuť a hovoril, a toto sú perspektívni ľudia, zobral ich, premleli v tom svojom, tomto svojom. A takisto som vám hovoril, že Baťa vedel postaviť budovy, z ktorých vyžaruje mladosť. Preto som si aj v Partizánskom tento týždeň, keď som čakal v aute na Daria, som sa pozrel na námestí, ktoré postavil Baťa a ktoré postavili komunisti. Sledujte to, to vyžaruje niečo. Baťové domy doteraz vyžarujú mladosť a elán. Doteraz to vyžaruje, lebo ten duch tam bol. A teraz ja neospevujem neveriaceho človeka. Ideme ďalej. Ekonóm napríklad. Ekonóm to je tiež dar. Za socializmu, na čo ekonóma? Dali tam ideológa, dali tam tlka, ktorému dali riadiť fabriku. On neviedel nič z ekonomiky. Te fabriky krachovali, lebo ekonóma má robiť ekonóm a nie ideológ. Bol dobrý komunista, mal dobrú knižku, tak ho dali za majstra alebo ho dali za vedúceho cechu a preto to všetko krachovalo, lebo tam nebola odmena. Súčasťou života aj v praktických veciach, ja ti to ukážem asi takto. Čo je tvojou odmenou? Pekný dom. Pekné bývanie, ja som hovoril, pekne chodíte oblečení. Deti tu chodia voňavé, čisté, šampóny cítim z nich, mydla čisté. A zoberte si oproti tomu osadu.
Čak dávky budú. Teraz niekto povie, že sa smejem Rómom. Absolútne nie. Len chcem ukázať. Niektorí z nich dostávajú také dávky ako mnohí dôchodcovia. A dôchodcovia, ktorí chodia k nám do zboru, sú pekne upravení, sú čistí, sú voňaví a majú ten príspevok pomaly taký istý alebo veľmi podobný ako tým, ktorí žijú v osade, lebo je to v prístupe. Je to v prístupe. Čiže to je odmena. Pre niekoho je odmena dostať peniaze a dobre sa ožrať prvý týždeň. Keď chcete vidieť, čo je nejaký medzistúpeň, tak nad Handlovou sa choďte pozrieť na Banická kolónia. Áno, to je taký medzistúpeň ešte medzi majoritou a medzi osadou. A už vidíte, že tamto kulhá. A potom, keď pôjdete do osady, ako som bol ja v Krompachoch, tak to môžeme tu týždeň vypravať. Stačí, že tam raz pôjdeš a ti budú stať chlpy na rukách, lebo to, čo si tam videl, to je strašné, otrasné, to sa nedá na to dívať. Ja sa čudujem, že sa tam dá aj žiť. Áno. 2. Korintianom 5.8, tu je hovorené, ale dôverujeme a súčasne volíme radšej vysťahovať sa von z tela a bývať doma u pána. Tak toto ti povie aj pán teológ z Bratislavy, z kaviarene teologickej. Tento verš, viete, o kom hovorí? O veriacich, nie o každom. Tento verš hovorí o tom, že tak sme šťastní z Boha, že aj teraz je to vcelku dobré, ale keď odídeme, čo znamená, keď zomreme, bude to o mnoho lepšie. Toto platí iba pre veriacich. Tento verš nepatrí pre každého. Prečo o tom hovorím? Lebo neexistuje umelecké nebo. Hovoria, no, díva sa na nás z umeleckého neba. Pán spevák, pán herec a neviem čo. Neexistuje raj panien. To nám moslimovia hovoria. Nič také neexistuje. Neexistuje očistec, to nám hovorí rímskokatolická cirkev. Dokonca, keby tam aspoň prázdnota existovala, ako niekto povie, alebo reinkarnácia. Nie, existuje len nebo a peklo a je to drsné. Nebo a peklo. A niekto povie, a keď je Boh tak dobrý, prečo hovorí takto o pekle? Alebo ti dáva na výber. Preto. Teraz poviem niečo o tej odmene. 2. Jánova, 8. verš. Majte na seba pozor, aby sme nestratili toho, čo sme doteraz dopracovali, ale aby sme dostali plnú mzdu. Čo je to plná mzda? Že robíš na 100% svojich schopností. Toto ťa posúva na človeka, ako som vám hovoril. Ja som človek veľmi pracovitý. A s hrôzou som zistil zároveň veľmi lenivý. Ja som bol schopný, keď som bol zdravší, lopatou hádzať od rána, ako dlho, áno, robiť. Makač som, ruky zodraté boli, vytiahané po zem, robíš. To, že robíš, ešte neznamená, že si pracovitý človek. Pracovitý manuálne, ale si lenivý. A lenivosť v duchovnom význame nechce sa mi, nedá sa a neprežívam a necítim to. To ukazuje, že sa necháme starým Janom, ale to si ty, alebo inými duchmi, alebo svojou povahou ovládať. Využívať na čo najväčšie maximum svoje danosti nám ukázali takí velikáni viery, ako bol napríklad, Derek Prince. Áno? Alebo mnohí z tých velikánov, o ktorých hovoríme. Lebo on vedel, že ráno stane, oni mali veľmi velikáni, zbadáte aj na Baťovi, aj na Derekovi Princovi jednu vec, tú istú. Že mali deň presne rozdelený a všetko malo svoju hlavu a petu. Všetko muselo ísť. Kresťan znudený, ani nevie, či sa má, už tretí deň sa nemodlil. Doma chodí len taký, ani nevie, či má upratať. Ani nevie, či má povysávať. A necíti, že či sa má vôbec osprchovať. A zuby si umýl minulý týždeň, ale to tiež nevadí, však som doma. To není využité, to je lenivosť. To není, že sa ti nedá. Buď vďačný. Ja, keď sa umývam, není to, tož vie, čo s týmto. A tiež na mňa niekedy príde, že no s týmto sa znova umývať. Vy ani neviete, aký máte dar, vletíš do vane, pš, na druhej strane si hovorím, aké skvelé, keď vidím v rodine, keď niekto takto ťahá polku tela. Čo by on dal za to, keby sa ráno mohol umývať každý ráno? Buď vďačný, že hýbeš rukami, nohami, dvíháš, môžeš robiť, buď vďačný. Hneď ťa prejde táto tupá melancholia. A na človeka prichádzajú tieto tuposti. Toto je to, využiť na maximum potenciál, ktorý Boh vložil do teba. A bude odmena. A my musíme hovoriť o tom, aby sme dostali plnú mzdu. Poviem k peniazom.
dávaš z povinnosti, alebo máš aspoň kúsok radosti z toho. Môžeš byť verný a celý život dávaš peniaze na Božie dielo a skoro nič z toho nemáš. Vieš, čo je, aby si dostal odmenu? V Biblii je napísané radosného darcu. Počúvaj, ty to robíš tak isto, ty tam dáš ten svoj desiatok. Lebo sa o tom vyučuje. Vieš, čo chcem do teba? Nič iné. Daj to s radosťou. Pane, ďakujem ti, že viem zarobiť. Tu je desiatok. Daj to a budeš vidieť, že všetko sa vie zmeniť. Iné prítoky začnú prichádzať, lebo tam chýba tá radosť. A ty to vplyvom zlého vyučovania alebo niečoho dávaš, ale nemáš z toho radosť. Pomodlíš sa, ale taký vecheď. Viete, vecheď je handra, ktorá skoro stále smrdí. To boli tie staršie dámy, viete, vechte v našom mládi, to bolo staré pyžamo a potom, keď si už taký mesiac umýval tie masnoty a potom, keď to bolo v kuchyni, len prídeš do kuchyňa jare a takéto nebolo, to si len cítil smradu kopu a to ten jeden slávny vecheď robil, áno, lebo už bol nasiachnutý všetkými týmito, čo umýval. Motivácia, napríklad evangelista má radosť na záchranu duší, pastor má rád vyučovanie. Silvia mi hovorí, že aké je to úžasné, že každú stredu a nedelu vieš prísť so živým slovom. Už 30 rokov. To je zaujímavé, že? A dá sa to. Príprava pôdy, to je modlitebne. Niekto sa modlí a je z toho šťastný. Neviem, sú dneska ešte výplatné pásky? Ja som už 30 rokov živnostník. Kývate, že áno, lebo vidíte, ja som v inom svete. Ja si výplatu dávam sám. Áno. Pamätám si, keď bola výplatná páska, aj nech sme boli akýkoľvek, každý ho vytial, to boli také pásky tenké kedysi, každý pozeral, či mal hodiny zarátané, či mal dovolenku zarátanú. Prečo sme to rátali? Či sme dostali plnú mzdu za ten mesiac. A nebodaj, chýbalo 6,50 koruny. Už aj bol na okienku, kde sa vydalo, toto tu není zarátané, chcem, tento deň som odrobil. Správny postup. Lebo chceš plnú mzdu, lebo si odrobil. Áno, chceš plnú mzdu. Žalm 91.14 hovorí, že títo ma milujú, lebo prilnuli ku mne. Ten 91. žalm sa stále opakuje. Čo je to prilnutie k Bohu? Stretnutie s ním. Chámor si zamiloval Dínu, dceru Jakoba. Pomaly idem. Je napísané, že prilnul k nej. Ľudovo povedané, zbláznil sa. Keď sa chlap zamiluje niekedy do dievčaťa, sa zblázni. Čo to znamená, sa zbláznil? Nie, že mu šmyklo. Bol ochotný pre ňu spraviť čokoľvek, aj sa dal obrezať, aj celé mesto sa dalo obrezať. To spraví chlap, keď je zamilovaný. Je ochotný pre ženu spraviť pre tú svoju, čokoľvek. Tak isto je to, keď si zamilovaný do Krista. Si ochotný spraviť čokoľvek. Čiže Biblia tu hovorí, aby sme boli zamilovaní. Ja si to radšej prečítam, Žalm 91.14, lebo tam ešte chcem niečo povedať. Pretože sa lásko vynie, to je zamilovanie, vyslobodím ho, vyvýšim ho, lebo pozná moje meno. Zamilovaný človek pozná moje meno. Idú voľby. Regionálni politici vám budú sľubovať nasledovne. Zvolte nás, lebo my poznáme meno tých hore, a to znamená, že z eurofondov alebo z iných fondov, ktorým disponuje vláda, pritečie do vášho regiónu patričný obnos peňazí do nemocníc, do škôl, na opravu mostov, lebo my poznáme mená tých, ktorí sú hore v zátvorke, to sú naši stranickí súputníci. O tomto sú voľby. A mnohí to zneužívajú. Vidíte, že mnohí idú do župných volieb a zároveň sú poslanci Národnej rady. To je tak schválne poprepájane. Prečo? Ti ukazujú jednu vec. My poznáme mená tých, ja keď zavolám na úrad vlády a poviem, že kto som, tak sa ma opýtajú, kto som, nikto nebude vedieť. Ale keď z ich politickej strany stadiaľ to zavolá niekto, to je iná reč, lebo pozná jeho meno.
No, a teraz, keď Biblia hovorí, že tento sa zamiloval do mňa, lebo pozná moje meno, o tom to hovoria svedkovia Jehovovie, že oni poznajú jeho meno. O tomto Biblia nehovorí, aby sme takto poznali jeho meno. Mám tu nejaký odkaz na túto stranu. Mená Božie. Ľudský život a príroda zjavujú Boha tomu, koho sa Boh osobne dotkol. Pokiaľ sa ťa Boh osobne nedotkol, nechápeš Boha ani z prírody, ani zo svojich etap života. Elohim je len božstvo, Elohim. Ale Boh je napríklad Jahve, mám tu nejaké mená vypísané. To ukazuje na individuálneho Boha. Boh je individuálny v tom význame, že teba, mňa prijíma tak, že ma individuálne prijíma a ja ho poznám individuálne. Ja ho nepoznám cez teba, ani cez kazateľa, ani cez Dereka Prince, ale ja ho musím poznať individuálne. To je poznanie Boha. A musíš ho poznávať v etapách života. Takto poznávaš Boha. Ak máš poznanie Boha spred 15 rokov, je ti to nič platné na dneska. Lebo si v novej etape. Všimli ste si, že v určitých etapách sa ináč obliekaš? Vidí mňa. Neslýchané veci sa stali posledné 2 týždne. V určitých etapách ješ iné jedla? Napríklad, keď si bol 30-tník, tak ti chutil vypražaný syr. Mne stále. A máš 38 a už ho nechceš ani vidieť. Iný typ jedla, lebo to sú etapy života. A toto som vám ukázal na jedle, to môžete mať na oblečenie, ale to je vo všetkom. Iná etapa života tvojho, lebo život není statický. Náboženstvo plundruje človeka tou, s prepáčením, debilnou statickosťou. Utiahnutý, sklamaný, skleslý, šedý, nevýrazný. Bohu slúžime verne. Toto je náboženstvo. Ale keďže tvoj život má etapy, lebo tu žijeme 70-80 rokov, každá etapa potrebuje nové zjavenie Boha. A keď ju nedostaneš do tej etapy, napríklad vám poviem, bola kríza roku 2008, to bola nová etapa, 70% firiem, ktoré robili to, čo ja, skrachovali. To bola výzva, ale ja som mal 5 členov rodinu a bolo treba žiť. Ja som v tej dobe potreboval poznať Boha tak, aby som zarobil a aby sme prežili. Teraz je úplne iná doba. Teraz je tu tá homosexuálna lobby. Teraz potrebujeme zase úplne inač poznať Boha, aby som v tejto dobe obstal. Toto je poznanie Boha. A toto vám prajem, o tomto vám dneska hovorím. Inde je napísané, že Boh je silný, Boh všemohúci. Aj to musíš zažiť, že všemohúci. Napríklad, ja neviem, budeš mať nejakú búračku, alebo niečo také a musíš si povedať, možno si toto prežil, možno nie. Ak by tam Boh nezasiehol, si mŕtvý už dávno. Potom si povedať, žiarlivý Boh, aj toto musíte zažiť, že Boh je žiarlivý, lebo sa nikdy neodkloníte od modlárstva. Poviem to ináč, po slovenskejšie. Ak si nikdy nič nemusel zahodiť a povieš, aj ja som uveril, ale ja som nič nemusel zahodiť, ty si neprežil, že Boh je žiarlivý, lebo svojim postojem ukazuješ, že aj keď si bol neznovu zrodený, si bol dokonalý. Nie, ty si bol modlár, skrz naskrz, ako každý jeden človek. A tým ukazuje, že si sa stretol a teraz vám ukazujem, čo je Boh žiarlivý. To je Elkano. Musíš zažiť, že Boh je žiarlivý na teba, na tvoj čas. Na tvoje správanie, tak ako správna žena. Správna. Viete, v čím je žiarlivosť Boha spájana vždy? Nebudeš mať iných bohov. Ja som Boh žiarlivý. S modlárstvom. Zoberte si, keby si mal takýto postoj. No, mám rád svoju ženu asi tak na 30%, ale mám rád aj milenku asi na 70%. Čo ti povie tvoja žena? Ináč to poviem. Čo ti spraví? Že doporučujem palacinkárňu po hlave ti dať aspoň párkrát. Žena neznesie, aby bola milovaná na 30%. A 70% patrí voľakej inej rachetle. Tam musí byť 100%. Igen? A pokiaľ tam není 100%, tak to není, tak ho nemáš rád. A nedívaj sa na jej prsia, na jej pery, na jej zadok a ja neviem, na čo všetko, na jej vzdelanie, ako to je, o čom to je toto. A toto je tá doba, ktorá sa sem tlačí. Páči sa mi, som s ňou, nepáči sa mi, sa rozvediem a tuto je blízka. Viete, koľko zien sa mne tlačilo ako pastorovi? Ja som sa mohol už toľkými vyspať. A na čo? Na čo?
Som sa díval na fotky mojej ženy, keď sme ešte boli slobodní a ja jej hovorím, aká si bola krásna, ale taká si je teraz. A ja sa to učím, toto povedať, lebo toto zo mňa moc nevychádza. Ja skôr ten negatív a to viem, to ti tak ide zo mňa, len tak frčí. Na to nepotrebujem obdarovanie, toho mám až preveľmi v tejto negatívnej veci, ale vidíte, Boh je takisto žiarlivý. A pokiaľ si ty nič nemusel odhodiť zo života, to ukazuje jedno, že si sa s Bohom ešte nesretol. Nepoviem ti to lepšie. Není si tak dokonalý, čiže žiarlivý Boh. Alebo Jahve, som tu, nemusíš ma hľadať na Horebe alebo v Jeruzaleme. Proroci sa chveli pred svetosťou Boha. Napríklad zažil si svetosť Boha? Ak nie, zasti niečo chýba. Svetosť Boha Izaiáš zažil tak, že sa celý chvel. Padneš na zem a celý sa traseš. Môže to byť na zhromaždení, ale môže to byť doma. Môže to byť v kuchyni, môže to byť kdekoľvek. Trasieš sa pred svetosťou Boha a vieš jednu vec. Ak padnem do seba ukajania, Boh ma môže zabiť. A niekto povie, čo si to zase povedal? No toto som povedal. Niekto povie, Boh je milostivý. Áno, je milostivý. Zabil Onana, ktorý nechcel vzbudiť semeno svojmu podľa švagrovského práva, svojmu staršiemu bratovi, tam dvoch zabil. Vidíte, ako Júda sa potom vyspal. Zomrela mu žena, prežíval slabšiu chvíľu, lebo bol sám. A potom sa jedna prestrojila za neviesku a to bola jeho nevesta. Poznáte ten príbeh z prvej Mojžišovej. A sa s ňou vyspal. A potom, keď mu bolo oznámené, tak podľa židovského práva jej čo povedal, vyvedte ju a treba ju čo? Ukameňovať. A keď ju viedli ukameňovať, tak mu dala napríklad, ja teraz hovorím o obručke, že toto mi dal muž, ktorý sa so mnou vyspal a ktorý splodil to dieťa. A on pozrel, to som bol ja. To som bol ja, ja som horší ako ona. A toto takisto potrebuješ zažiť, že niekedy sa vadíš s ľuďmi, alebo máš pravdu. A príde taký moment od Boha, kedy sa zrútiš, ale teraz nie nervovo, sa zrútiš pred Bohom, lebo ti Boh ukáže, že si stokrát horší ako on, ktorému to vytýkaš. Ak ste to nezažili, to musíš zažiť toto. Toto ťa pokoruje, toto ti nedovoluje byť taký agresívny tiger v tom význame, že len trieska všetko okolo, lebo jednoducho si zažil, že si horší ako tých, ktorí kritizuješ. A toto, takýchto aspektoch sa Boh dáva. Preto hovorím, toto je poznanie Boha. Nie je poznanie Boha, že niekto vie hebrejsky, grécky, latinsky a keď povie nič, tak podal nič aj v týchto jazykoch. Títo ľudia, ktorí nám sem túto dávajú, túto komunitu, aj toto správanie, to sú ľudia, ktorí sa nestretli s Bohom. Oni majú fakultu vyštudovanú. Pretože ak sa raz takto stretneš s Bohom, je nemožné, aby si to zastával. Je nemožné, lebo si sa stretol s Bohom. A dneska je o kresťanstvo o čom? Či sa ľudia stretnú s Bohom, alebo podpíšu, že súhlasia s tým, alebo s tým. Tento tlak tu bude narastať. Vrátim sa späť. Tuto mám Zachariáš ako... kde som poznal moje meno, jeho vysti. Abraham mal niekoľko zmluv. Niekedy mu Boh ukázal obriezku, aby sa oddelil od ostatných, lebo Boh mal dôveru, že bude dohliadať na dodržiavanie tých vecí, ktoré mu on dal pre rodinu. Najpamätnejší príbeh poznáte Jakob Jabok. To bol živý príbeh. Máš dojem, že toto je môj najväčší nepriateľ? To máme všetci. A potom ti zrazu Boh ukáže, tým najväčším nepriateľom je Boh pre teba. Lebo sa furt ideš mimo Božej vôle a to je, nevieš sa Bohu podriadiť. Preto Biblia hovorí, že to je človek, ktorý pozná moje meno, lebo sa lásko vynie. Kto sa lásko vynie k Bohu? Iba ten, kto pozná meno. Ale nie, že to je z hebrejčiny alebo z gréčtiny, alebo že ti to Jano tu kázal. Ty ho musíš prežiť aj citovo. Boh je aj citový. Tak ako láska muža a ženy, to není len 5x5 je 25. Proste tam musí nejaká chémia prebiehať. Takisto medzi mnou a Bohom musí prebiehať nejaká chémia, ak to môžem takto nazvať. Takže ukončím vám to, čo je najvyšší cieľ tvojho života, nie chodiť do zboru. To je pekné, bez toho to nejde. Potešovať Boha. Najvyšší cieľ muža, Peter, Tomáš, ďalší Peter, čo je najvyšší cieľ v manželstve? Potešovať svoje manželky. Teraz nemyslím, že je dneska povieš, potešujem, držej jej kvetiny a do Vianoc pokoj, áno. A nemyslím to takto.
potešovať. To je najväčšia radosť. Ako chceš, napríklad ste vo chválach. Kresťanská hudba, aby bola vždy čerstvá a originálna. Týmto potešujete Boha. Možno spravíte novú pesničku, možno nespravíte. Tým potešuješ Boha. Jozef v Egypte doprevádzal ho zdar od Boha. Pritom prechádzal veľmi ťažkými situáciami. A stále mal zdar. No, a teraz, čo tu hovorí? Máme ako kresťania ovládať obchod, financie, média, zábavu? Toto Biblia neučí. Ja som hovoril, že máme byť originálni, máme byť tí, akých nás Boh dal, máme byť tvoriví, ale my nevieme zmeniť svetový poriadok. A týmto to nejako ukončím, pretože, prečo vám to hovorím? Lebo nesledujte tú sprostú politiku toľko. Len preto toto hovorím. Kedysi ešte za môjho mladí ľudia žili a politiku si vypočul v televíznych novinách. Dneska je to ten trend, že sme tam celé hodiny zavretí. Čiže Boh chce, aby si žil výnimočný život, ale my tento svetový poriadok nezmeníme. A na záver poviem teda niečo aj o tej politike. Prečítam 2. Tesaloničanom 2. A to bude asi posledné slovo, ktoré mám. 2. Tesaloničanom 2. Nech vás nikto nezvedie nejakým spôsobom, lebo deň Kristov nenastane, kým prv nepríde odpadnutie a nebude zjavený človek hriechu, syn zatratenia, ktorý sa protiví a povyšuje nad všetko, čo sa nazýva Boh. To, čo sa dneska deje aj na Slovensku, sa protiví a povyšuje proti všetkému, čo Boh povedal. Je na tebe. Alebo čomu sa dáva božská česť? Niekto príde v nablískaných šatách, v zlatým pohárom, ale vnútri sú grci a ohavnosti. Musíš to rozpoznať. Takže sa posadí do Božieho chrámu ako Boh a bude sa vydávať za Boha. Či sa nepamätáte, že ešte keď som bol u vás, som vám to hovoril. A teraz to, čo zadržuje, viete, aby bol zjavený vo svojom čase. Čo zadržuje tento rozklad? Niekto povie Boh? Nie. Niekto povie Duch Svätý? Nie. Viete kto? Ty. Niekto povie, prečo si to takto povedal? Cirkev zadržuje rozklad. Cirkev je telo, ktoré má hlavu v nebu. Cirkev tu nehal Boh na to, aby zabraňovala rozkladu. A teraz nie, že budeme manifestovať, alebo môžeme, aj toto, ale k akým hodnotám sa ty vnútorne budeš prikláňať. Telo Kristovo potrebuje mať tú silu, sme solou, ale sme aj tá zadržiavaca moc, ktorá zadržuje to, aby totálny rozklad nenastal. No a teraz tej politike teda niečo poviem. Pozrite sa, idú voľby. Pre mňa je najťažšie, keď počujem aj z iných zborov, keď mi povedia, že moja žena chodí do zboru, toto nie je z nášho zboru, aby to bolo odľahčené. Tam je svetá, doma stále frfle na politiku, na to, na všetko frfle a potom volí úplne hlúposti. Všimnite si, 3 nezávislé veci. V zbore svetá, doma protivná a volí voloviny. Prečo ja hovorím o voľbách teraz niečo? Hovorím to z toho dôvodu, že darmo, aby som sa páčil Bohu, ja sa musím stotožniť s ním. Napríklad v pohľade na Jeruzalem, v pohľade na vyvolený národ, v pohľade na cudzoložstvo, smilstvo, homosexualitu, ožranstvo, neviem čo všetko. Ja sa musím stotožniť k tým normám a pravdám, ktoré hovorí Boh. Jedna z najťažších vecí, keď kresťania sa tu hlási k Bohu, doma sa aj pomodlí, aj sa úprimne pomodlí a politicky niekde úplne inde behne. To ukazuje, že takto nás chcú, takto chce diabol, aby boli kresťania uverení. Žite si to, čo len chcete, doma si žite, čo len chcete, ale tu nám dajte hlas. Na tomto vidíš, a nech ti to dojde, že tvoj hlas, teraz nemyslím len lístok, ale celkové, je strašne dôležitý, lebo my zadržujeme neprávosť. A čím hodnotami, ktoré sú od Boha. A preto ja nebudem voliť strany, ktoré majú v hodnotovom kalendári opačné hodnoty.